Teď bychom se podívali trošku na Slovensko. Dostal jsem moc hezký příspěvek taky k téhle zimě. Slovenským divákům se omlouvám za svou slovenštinu. Budu se snažit co nejlíp, ale přece jenom mi to moc nejde ve slovenštině. Jsem začátečník. Jmenuje se to Deník nadějného Kysučana. 12. augusta. Nasťahovali jsme se do nášho nového domu na Kysuciach. Som taký šťastný, je to tu tak krásné, hory sú nádherné. Neviem sa dočkat, keď ich uvidím pokryté snehom. 14. októbra, najkrajšia krajina na svete. Listie sa sfarbilo všetkými tými krásnymi odteňmi žltej a oranžovej farby. Cestou som videl zo pár jeleňov. Sú také pôvabné. Sú to najkrajšie zvieratá na svete. Toto tu bude raj. Milujem Kysuce. 11. novembra. Čo skoro sa začne lov na jelene. Nemôžem pochopiť, ako niekto môže zabíjať tak nádherné zvieratá. Dúfam, že čo skoro napadne sneh. Je tak nádherne. 2. decembra. Tejto noci napadal prvý sneh. Vstal som a uvidel všetko prikryté bielou prikrývkou. Je to ako na najkrajšej požadnici. Vyšli sme von, očistili schody a prístupovú cestu a potom sme sa gužovali. Ja som vyhral. Keď prišiel snežný pluh, museli sme znovu odrhnúť sneh spred brány. Aká krásná krajina. Milujem Kysuce. 12. decembra. V noci znovu sneh. Znovu prišiel pluh a nahrnul sneh pred bránu. Ale je tu naozaj krásne. 19. decembra. V noci znovu sneh. Nemohol som výjsť s autom a ísť do práce. Je tu naozaj krásne, iba že som už trošku unavený z lopatovania. Znovu prišiel ten pluh. 22. decembra. Tie bielé hovná znovu padali celú noc. Už mám mozole od lopaty a aj chrbát ma bolí. Ten sviniar s pluhom akoby sa skrýval za rohom a čekal, keď ja odhrniem sneh spred brány. Svinia jedna. 25. december. A zase ten posraný sneh. Ak sa mi niekedy dostane do rúk ten buzerant s pluhom, tak ho zabijem. Prečo nesypú viac soli na cesty, aby sa ten drbnutý sneh skôr roztopil? 27. decembra. V noci znovu sneh. Už 3 dny nevychádzam z domu. Iba aby som odhrnul sneh za každým, keď prejde pluh. Nemôžem nikam ísť. Auto zapadlo do kopy snehu pred bránou a je aj chladno. Hovoria, že tejto noci napadne nových 30 cm hoven, kurva. 28. december. Predpoveď nevyšla. Napadlo pol metra. Ak to takto bude pokračovať, neroztopí sa ani do leta. Už aj pluh zapadol a ten buzerant si prišiel ode mňa pýtať lopatu. Povedal som mu, že sa mi zlomilo už 6 lopát pri odhrabování toho bordelu spred brány, ktoré tam on najebal. Málo chýbalo tomu, aby som mu poslednou lopatou nerozbil hlavu, kokot jeden. 4. januára. Konečne som sa dostal z domu. Bol som v predajni kúpiť trochu jedla. Keď som sa vracal, zrazil som autom jeleňa. Na aute je škoda za 30 000. Tá posratá havěť by mala byť pobytá. Všade ich je ako hnoja. Čo ich všetkých nepostrieľali na jeseň? Hajžli požovnícky. 3. mája. Bol som s autom v servise. Neuvěřitelné, ako zhrdzavielo o tej humusovej soli, ktorú ti chuji všude rozsypajú. Do prdele aj sosožou. 10. mája. Jebem na to, sťahujem sa nazad do Nitry. Nemôžem pochopiť, ako niekto normálny môže žiť na týchto posratých Kysuciach.